Dnes tu mám celú hrbu súčiastok. Mám ich tu nachystané kvôli tomu, aby sme sa spolu pozreli na tranzistor a jeho základné zapojenie. Základné zapojenie som si nachystal tu na breadboarde. Nachystal som si NPN tranzistor, tlačidlo s rezistorom, ktorým sa ovláda prúd na báze tranzistora, výkonovú LED diódu s rezistorom, ktorá bude svietiť pri stlačení tlačidla. A tu mám niekoľko súčiastok, pomocou ktorých celý pokus trochu spestríme. Tak poďme na to. Najprv dáme preč tento rezistor 10 ohmový a pripojíme namiesto neho rezistor 100 ohmový. Vyskúšame, či to funguje. Funguje. Takže čo tu máme? Mám tu NPN tranzistor BC547B. To je tranzistor, ktorý je schopný viesť prúd 100 mA a to nám na tento pokus stačí. Preto som použil rezistor 100 ohmový. Výkonová LED znesie prúd až 270 mA. Ale aby sme pri tomto pokuse neoslepli, budeme používať rezistor 100 ohmov, ktorý povolí prúd iba okolo 20 mA. To by nám nemalo poškodiť oči. Poďme urobiť prvý pokus. Zapnem zdroj napätia a pri stlačení tlačidla LED zasvieti. Zasvieti kvôli tomu, že na bázu tranzistora mám pripojené tlačidlo. Aby sme to lepšie videli, pripojím sem modrú LED s rezistorom. Po stlačení tlačidla sa privedie cez rezistor na bázu tranzistora malý prúd. A ten malý prúd otvorí tranzistor, cez ktorý potečie omnoho väčší prúd. Limitovaný je len týmto rezistorom, ktorý má teraz 100 ohmov. A to nám limituje prúd na približne 20 mA. A keď stlačím tlačidlo, táto modrá LED signalizuje, že máme na báze napätie. Aby sme si ukázali, že to nie je všetko, použijem teraz tento rezistor 10 ohmový. Ten by mal viesť väčší prúd. Zapojím ho na miesto pôvodného rezistora. Tak. A pretože tento tranzistor BC547B je určený pre prúd maximálne 100 mA, nahradím ho tranzistorom BC337. Ten je trošku výkonnejší. S ním sa nemusíme báť, že to celé spálime. Takže, keď teraz stlačím tlačidlo, LED svieti o trochu viac. To bol základný pokus, ktorý nám objasnil fungovanie tranzistora. Poďme sa s týmto elektrickým obvodom ešte trochu pohrať. Aby sme videli, čo všetko sa s tým dá ešte urobiť. Jeden zo zaujímavých experimentov, ktorý môžete vyskúšať, sa dá realizovať pomocou týchto kondenzátorov. Ak toto tlačidlo stlačím, LED bude svietiť a ak tlačidlo pustím, okamžite svietiť prestane. Tieto kondenzátory môžeme použiť ako zásobáreň energie. Mám tu dva kondenzátory. Jeden má 10 mikrofaradov a druhý má 100 mikrofaradov. A môžeme ich použiť ako zásobáreň energie pre bázu tranzistora. Tu si trochu urobíme miesto, aby sme ho mali kam pripojiť. A kondenzátor pripojíme do obvodu tak, aby sme ho pripojili za tlačidlo, aby nám poslúžil ako zásobáreň energie pre bázu tranzistora. A teraz keď stlačím tlačidlo, LED svieti rovnako. Ale keď ho pustím, no, na tomto to nebolo až tak vidieť. Ale dajme tomu, že to aj s tým 10 mikrofaradovým kondenzátorom svieti o chvíľočku dlhšie. Takže tento kondenzátor nám ten pokus dobre nepredviedol, takže ho nahraďme za kondenzátor 100 mikrofaradov. Ten by sa mal prejaviť lepšie a LED by mala svietiť dlhšie po spustení tlačidla. Opäť ho pripojíme do elektrického obvodu. A teraz keď stlačím tlačidlo a pustím ho, svieti to o mnoho dlhšie. Ukážme si to ešte raz. A ešte raz. Takto by sme mali. Poďme sa s elektrickým obvodom ďalej zabávať. Kondenzátor odstránime, ten už nebudeme potrebovať. Odstránime aj modrú LED s rezistorom. A teraz budeme skúmať, aký veľký prúd tečie v obvode. Odhad bol 20 a 200 mA. Poďme si odmerať pomocou multimetra, či je to pravda. Najprv vrátim obvod do pôvodného stavu. Rezistor 100 ohmov. Poďme pomocou multimetra merať, aký prúd bude v elektrickom obvode.
Prúd môžeme ľahko odmerať pomocou úbytku napätia na tomto rezistore. Pretože keď vieme, že rezistor má 100 ohmov, tak z úbytku napätia na rezistore ľahko vypočítame prúd. Nepotrebujeme to počítať úplne presne, mierny rozptyl tam v skutočnosti bude. Takže odmerajme úbytok napätia na rezistore. Takto si to zapojíme pomocou prepojovacieho vodiča, aby sme nemuseli stláčať tlačidlo. Vidíme, že v tomto prípade nám multimeter ukazuje úbytok napätia približne 2,1 V. Čiže z toho vieme vypočítať, že tade tečie prúd približne 20 mA. Vymeníme rezistor za 10 ohmový. LED samozrejme svieti viac. Na rezistore sme namerali úbytok napätia 1,8 V. To nám hovorí, že teraz tade tečie prúd približne 137 mA. Vyskúšame, či máme dobrú matematiku. Prepneme multimeter na meranie prúdu. Zapojím to takto, aby som mohol merať prúd. A teraz zistíme, či som dobre počítal. Ukazuje to 105 mA. Takže sme približne na vypočítanej hodnote. A poďme sa teraz s elektrickým obvodom hrať ďalej. Tento tranzistor BC337 je možné použiť do 500 mA. Ale čo by sa mohlo stať, keby sme použili BC547B, ktorý je určený iba do 100 mA? Odmerali sme, že v obvode by mal tiec prúd 105 až 137 mA. Tak sa poďme pozrieť, či uvidíme ten povestný magický dym. Alebo či budeme stále na hrane tolerancie a tranzistor to bez problémov prežije. Pretože ak sme na hornej hranici jeho tolerancie, veľmi rýchlo by sa mal zahriať a uvoľniť magický dym. Opäť to zapníme a vidíme, že nám LED svieti. Nič sa nedeje. Takže to vyzerá, že v tolerancii asi sme. Multimetrom opäť zmeriame úbytok napätia. A vidíme, že sme dosiahli prúd približne 113 mA. Sme nad povolenou hranicou. Ale z ničoho sa nedymí. Poďme použiť test pomocou prsta. Uvidíme, či sa popálim. A vyzerá to, že samotný tranzistor sa veľmi nezahrieva. Aj keď pracuje nad svojím limitom, stále ešte zvláda situáciu. Vyskúšajme tento rezistor. Je to 1W rezistor, takže by mal vydržať veľa. Ale už je na dotyk cítiť, že sa zahrieva. Ten prúd 100 mA zahrieva rezistor. Takže možno keby sme to takto nechali pár minút, možno by sme ho zahriali viacej. Takže tu sme si vyskúšali, že tranzistor síce pracuje mimo svojho limitu, ale napriek tomu, ako tak funguje. Môžeme ešte vyskúšať tento výkonnejší tranzistor. Ale keďže už vieme, že ani ten menší tranzistor sa nespálil, môžeme to bez problémov zapojiť a vyskúšať. Dobre, krásne nám to fungovalo. Tak poďme ešte preskúmať jeden zaujímavý jav. Viac sa nám objavuje vtedy, keď používame na ovládanie bázy tranzistora mikrokontrolér. Jeho výstupy sú nie vždy v dobre definovanom stave. A sú určité okamihy, keď je výstup vo vysokej impedancii, to jest ako keby visel vo vzduchu. A ten stav v reáli vyzerá tak, ako keby tento prepojovací vodič nebol nikde prepojený. A tak teraz skúsim jemnúčko brnknúť prstom po ňom. A teraz vidíte, že moja ruka nie je žiaden zázračný zdroj napätia alebo prúdu, ale úplne to stačí na to, aby sa LED rozsvietila. V prípade, že by sme mali na tento vstup pripojený mikrokontrolér, mohla by LED po pripojení napájania na pár milisekúnd svietiť. Je to niekoľko milisekúnd, kým sa spustí program, ktorý na pine nastaví definovanú hodnotu. Počas toho času je výstup nedefinovaný, hovorí sa, že je vo vysokej impedancii. V skutočnosti by sme to mali zapojiť tak, aby sme tento stav eliminovali. Na to sa používa rezistor s hodnotou napríklad 100 kΩ, ktorý tento pin bezpečne spojí so zemou. Treba to zapojiť sem, pred prvý rezistor, aby sme nevytvorili deličku napätia.
Na tomto druhom mieste by sme vytvorili deličku napätia. Samozrejme, ak je nám to jedno, že to pri štarte trošku blikne, tak sa s tým nemusíme trápiť. Ale pokiaľ by namiesto LED bol pripojený nejaký motor, asi by sa nám nepáčilo, keby to pri štarte poriadne šklblo. Alebo to zahučalo. Ľudia nemajú radi zábavu tohto typu a vtedy to treba zapojiť s týmto rezistorom. Ten potom udrží počas štartu mikrokontroléra hodnotu napätia na báze tranzistora na nule. A potom, keď je už mikrokontrolér pripravený ovládať tento vstup, prevezme si riadenie vďaka tomu, že rezistor má veľmi vysoký odpor a nebude tam prekážať.